Čaute ľudia, vítam vás z dnešného videa, v ktorom si zahráme challenge v Blitz Royale. Hrám s lootom, ktorý dostane na začiatku hry a nemôžem používať žiaden iný loot. Takže si myslím, že sa rovno môžeme vrhnúť do hry. Takže zbraň, ktorú budem používať, je shotguna, čo je veľmi dobré. A padneme si semka. Dokonca double shotguna. Takže to bude ľahké, môžem povedať. Verím v to, že to bude easy. Prvý kill. Tiež mal skútruka. Dobre, myslím, že máme celú lokáciu len pre seba, takže si nazbierať náboje môžeme. A ísť nemáme, tak ľahko to ešte je. Dead. Na lokácii a ideme pušovať. Máme shotguny. Taký movement by sa nám hodil. Bolo by dobré. Ale tak nehodí. Si myslím, že by to dalo. Ostáva už len 7 ľudí. Takže dalo by sa to. Každé video by som chcel ukončiť vinom. Dropneme semka. Brutal Bulvary. Bulwark. Tu má SNG. Galaxy. Mám tiež backblink od neho. Zoberiem healy pre istotu. Nikoho nikde nevidím. Už len 4 ľudia. Takže ich rýchlo pušnem. Poslední by mali byť tu dole. Nie, jeden tu. Som aj korunku mal. Zaberieme. Nech sa nám započíta vid. A posledný je tam, takže mali by sme mať už zaručený Victory Royale. Je to taký bodák. A pre toto videjko to bolo všetko, dúfam, že sa vám páčilo, nezabudnite dať like, odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.